No, išli sme sa prejsť do lesa a zároveň ja som išiel otestovať tieto nové mikrofóny DJI Mic Mini. Je to 24-bitová technológia, dosiahne to až 400 metrov vzdialenosti a vydrží to 10 hodín samotný jeden mikrofón. Vlastne ohľadom týchto technológií a ide to vlastne testovať túto takto vonka v prírode. Nádherný je ten mikrofón, ani ho poriadne nevidno, ale je topkový úplne. Čo samo si to upravuje, nejako hlasno rozprávam, alebo nejako potichu, samo si to upravuje vlastne výšku toho, aby ma bolo vždy dobre počuť. Má to dva noise cancellingy. Dobre, a hlavný rozdiel medzi mikrofónom DJI Mic Mini a mojím mobilom zvukovo je najlepší ten, že teraz nádherne bude počuť DJI Mic Mini. Ale keď prehodím na mobil, je to o mnoho lepší zvuk. Čiže ak nemáte mikrofóny, už hociaké kúpené DJI Mic jednotky, DJI Mic dvojky, Rode alebo tie maličké mikrofóniky a hľadáte ďalší mikrofón, tak na začiatok ako maličký športový kompaktný mikrofónik s nádhernou krabicou a celkom v pohode zvukom odporúčam určite DJI Mic Mini. Ďalšia zo super vecí tohoto DJI Mic Mini je to, že je naozaj mini, že ho nevidno na tých záberoch, ktoré sú tu produkované týmito kamerami. A aj cez to, že to je fakt maličký ten prístroj, je to veľmi kvalitné a má tie noise cancellingy 2 a má to aj Bluetooth pripojenie, má to aj ten receiver, má to viac menej všetko, čo od mikrofónu ešte aj chcete a je to veľmi, veľmi kvalitný mikrofón a isto odporúčam. Táto krabička od tohoto DJI Mic Mini je úplne topka, tá sa všade obchá a hlavne je super v tom, že takto tú mŕtvú mačku to môžete mať aj s tým receiverom. Všetko takto spolu, ešte aj káblik tu ide dať, ktorý mne netreba, lebo kamery nemám, takže ho tu nenosím, pre mňa zbytočný. A to ide vyslovene, že do môjho obchať a ešte tam ruku môžem obchať, ešte tam môžem stabilizátor podľa mňa obchať do toho vrecka. To je úplne topka, to sa všade obchá a ešte nemusím trepať navyše nič, žiadnu navyše ako krabičku, žiadny sáčok navyše ako pri DJI Mic 2. Toto je super, veľmi super, tá krabička je úplná topka, úplne ľahučká a ešte keďže je tam vlastne baterka, ten mikrofón vydrží 48 hodín čistého nahrávania s krabičkou. To je úplná topka. Nepotrebujete dobíjať furt. A je to nové USB-C. To je všade v dnešnej dobe. Je to topka.